Koľko zarobí obchod na jogurte? Potraviny v poslednom čase výrazne zdraželi. Tento fakt radi zneužívajú politici, ktorí vedia veľmi kreatívne obviniť vhodného nepriateľa a prísť s rýchlym riešením. Presviečajú nás, že obchodníci majú marže v stovkách percent. Aká je však realita? Než sa pozrieme na čísla, musíme si vysvetliť, čo je to marža a aké marže poznáme. Marža je finančný pojem, ktorý označuje rozdiel medzi tržbami spoločnosti a jej výdavkami. Vyjadruje sa v percentách a používa sa na meranie ziskovosti a efektívnosti podnikania. Poznáme niekoľko typov marží. Obchodná marža. Obchodná marža ukazuje, aký podiel z utržených peňazí ostal obchodu po odčítaní nákladov na nákup tovaru od výrobcu. Ak obchod kúpil jogurt od mliekarne za 35 centov a predal ho za 50 centov, obchodná marža je 30 hmm. Je však obchodná marža zisk? A čo ďalšie náklady ako mzdy zamestnancov, náklady na elektrinu, údržbu či upratovanie? Po očítaní týchto nákladov dostaneme niečo ako prevádzkový zisk. Angličania majú na to dobre zapamätateľnú skratku. A to je EBITDA marža tá hovorí o tom, že jogurt musel v predajni skladník naskladniť, musel sa chladiť, predavačka ho musela nablokovať. Predstavme si, že na jeden jogurt sú náklady na mzdy a energie 5 centov. Ebitda marža by v tomto príklade mala hodnotu 20%. Firma má však nielen prevádzkové, ale aj finančné náklady na predaj. To sú náklady na dane, úroky z úverov a na odpisy, to znamená náklady na budovy či stroje. Na jeden kelímok v našom príklade pripadajú náklady na budovu, úvery a dane vo výške napríklad 5 centov. Po započítaní týchto nákladov sa konečne dostaneme k ziskovej marži. Zisk je to, čo ostane po zaplatení nákladov na kúpu tovaru, zaplatení zamestnancov, energií, daní, ale aj úrokov či investícií do budov, strojov a zariadení, napríklad chladničiek či pokladní. Zisková marža predstavuje podiel zisku na tržbách. Ako napovedá názov, táto marža nám hovorí, koľko percent obchodník reálne zarobí na dosiahnutých tržbách. Zisková marža obchodníka je v tomto prípade 10%. Toto bol vymyslený príbeh o jogurte. Ale aké sú skutočné čísla slovenských obchodných reťazcov? To nie je žiadne tajomstvo. Viete si to pozrieť aj vy. Každá firma musí povinne zverejniť na internete tzv. ročnú účtovnú závierku. V nej sú popísané všetky základné účtovné údaje za daný rok. Najnovšie údaje sú z účtovných závierok za rok 2022. Pomocou portálu Finstat sme z nich vypočítali marže štyroch najväčších obchodných reťazcov na Slovensku. Obchodná marža najväčších reťazcov dosiahla 27 Znamená to, že ak máte v košíku tovar, za ktorý pri pokladni zaplatíte 100 eur, obchod za tento tovar výrobcom zaplatil 73 eur. EBITDA marža reťazcov v roku 2022 bola 9 Znamená to, že za váš tovar v košíku obchod zaplatil nielen 73 eur výrobcom, ale aj ďalších 18 eur na mzdách predavačiek a skladníkov za elektrinu či upratovanie. Získová marža reťazcov bola 4%. Znamená to, že 5 eur z vášho nákupu pripadá na budovu, chladničky či dane. Vy zaplatíte za nákup 100 eur, no obchodníkovi z toho ostanú vo finále 4 eurá. Teda nie stovky percent, ani desiatky percent, ale 4%. Tieto 4 eurá môže reťazec vyplatiť vlastníkom, odložiť si ich ako rezervu alebo ich použiť na investície, napríklad na otvorenie novej predajne. Zdražovanie je krutá realita, no nenechajme si nahovoriť, že za to môžu podnikatelia. Ich sa zdražovanie týka presne tak isto ako zákazníkov. Inflácia má korene v chybnej politike centrálnych bank a v populistickom rozhadzovaní peňazí politikmi. Tam, je treba hľadať aj liek. A nezabúdajte: tvrdenia politikov o ziskoch si vždy môžete aj sami overiť na oficiálnych dátach, ktoré sa nedajú ohýbať.